Rád ti vyrozprávam jeden príbeh. Najväčší príbeh všetkých čias. Podľa mnohých je to najväčší príbeh na svete. Sú v ňom anjeli, zlí králi, podlí rivali a zázraky. Otvor oči. Od Charlesa Dickensa. Príbeh sa začína pred 2000 rokmi. Mladej žene menom Mária sa čoskoro narodí krásny chlapček. Tak to bude. Počkaj, hej, stačí! Nechcem počuť nič, čo nie je o kráľoch. Tento príbeh náhodou je o jednom kráľovi. O tom, o ktorom vravel prorok. Pozri, Willa! Pozri sa, koľko rýb! Nastal čas, aby Ježiš stretol pár priateľov, ako Judáša Iškariotského. Získava nových nasledovníkov. Nájdi ho! Nemáme toľko, aby sme nasítili všetkých. Ľudia ho nazývajú kráľom. Preto ich obrátime proti nemu. Tak si kráľ, ako hovoria? Ak je to vôľa Božia, príjmem ju. Mali by ste aj vy. Ďakujem, ocko. Neobyčajný kráľ vládol bez meča, šíril nádej, uzdravil chorých, nakrmil hladných, odpustil hriešnikom, obetoval sa za nás a spasil celý svet. Ježiš nám poskytne zo pár lekcií. Pozrite! Nebojte sa. Ty si naozaj skutočný kráľ kráľov. Kráľ kráľov v podaní Charlesa Dickensa. Je čas. V kinách od 25. decembra.